V stredu som mal možnosť vidieť v IMAXe nového Supermana od Jamesa Gunna a musím povedať, že ja nie som veľký fanúšik Supermana. Vždycky mi prišiel trošku taký ako veľmi glorifikovaný, že to je ten najväčší hrdina zo všetkých, ten najmilší, najdobrejší a stelesnenie toho všetkého dobrého, čo v komiksovom svete existuje. A myslím, že keď ho Zack Snyder trošku dal do iného svetla, že ho urobil tak temnejšieho, tak mi to prišlo viac také príjemnejšie. Ale pritom ja, keď som napríklad sledoval Smallville, alebo čo chodil seriál Lois a Clark, taký ten... Ako sa to volalo? Som si nebol istý, ale fakt sa to volalo Lois a Clark. Takže vždycky mi prišiel, že je dokonalý týpek. A neviem, či mi to nejako vtedy vadilo, alebo čo. Ale keď som sa vlastne dostával cez komiksy, keď som začal čítať nejaké issues, tak som vlastne zistil, že on má dávať tú nádej. Že jeho ako keby schopnosť je tá, že keď je najtemnejšia noc, že aj keď je tá najtemnejšia noc, tak Superman donesie tú nádej a svetlo. A myslím, že aj vďaka Zackovi Snyderovi sa toto vytratilo. Ale celkovo, nie je to len Zack Snyderová chyba, ale je to napríklad chyba aj hernej série Injustice a takže poslednú dobu chcú fakt tie postavy, ktoré sú číre dobro, preniesť na tú druhú stranu a chcú z nich dostať nejakú tú zápornejšiu emóciu, chcú ich trošku pretočiť. A vidíme to aj u veľa ďalších postav, že sa s týmto hrajú, ale to, aké to zlo napáchalo na Supermana, to by fakt mal na tom spraviť niekto esej. Potom faktúrka 10%, ok? A celkovo z nového Gunnovho vesmíru som mal celkom radosť, že sa to znovu rebootuje, lebo posledné filmy Flash niektoré scény vo Flashovi boli fajn, ale to CGI fakt ale po tomto všetkom tu máme nový štart, nový deň, nového Supermana, naštartovanie nového vesmíru Jamesa Gunna. Áno, viem už, že už tam nejaké seriály, ale toto je ten point, ktorý to vlastne odštartuje už vo veľkom. Keď je tento začiatok povedaný, tak poďme k filmu. Samozrejme bez spoilerov. Gunn sa v príbehu Supermana trošku hrá s takou geopolitickou vojnou, napadnutie krajiny inou krajinou a do toho nejaké mocenské bitky, milionári a hlavne vnútorné problémy, ktoré začína Superman riešiť kvôli tomu, že sa niečo stalo. A celkovo film rieši otázku ľudskosti, otázku dobra a otázku zla. Je to taký milý príbeh, ktorý myslím, že môže vidieť hocikto. Nie je to také temné a grunge ako Man of Steel, že to má nejakého cieľového diváka, ale fakt na to môže ísť, ja neviem, decko, môže na to ísť dospelý človek, ale aj starší človek a každý tam niečo nájde. Po vizuálnej stránke nemám asi nič, čo by som vytkol. Celý film si zanecháva taký komiksový look, priamo niektoré scény a aj tie dialógy, ako sa vedú, majú až komiksový štýl, že máte pocit, že OK, toto je ako keby vytrhnuté z nejakého zošitu a mám to priamo hodené na plátno. Nielen tým, že to je trošku inak nafarbené, alebo nie trošku, úplne inak nafarbené ako Man of Steel, ale je to nafarbené ako, myslím, že aj kameru robil ten, čo robil Flasha, že je to také živé, trošku také cartoonish, také a to mi do tohto štýlu, do týchto komiksových filmov aj docela sedí, ak sa teda nebavíme o nejakých fakt tvrdých postavách, že napríklad Punishera by som si takto nevedel predstaviť, alebo Batmana, hej. Batman je temná postava, takže dajte mu ten temný look. Punisher tiež temná postava, dajte mu ten temný look, ale keď sa bavíme o niekom, kto má rozniesť nádej, má rozniesť šťastie, má v tú poslednú sekundu, keď už si myslíš, že ťa nič zachráni, tak tam príde ten Superman a zachráni ťa, tak má šíriť tie jasné farby, tú živosť. A to práve podľa mňa tento Superman prináša dokonalo. Fakt po pozretí filmu som mal pocit, že OK, svet je v rovnováhe, ale tak som mal pocit, že tým, že predstavili strašne veľa postav a napríklad ja nie som až taký fanúšik DC a Supermanovho sveta a celkovo veľa postav nepoznal, lebo sa viac orientujem na ten Marvel, ten mi je k môjmu srdiečku bližší, tak to, že mi nejako bližšie nepredstavili tie postavy ako Mr. Terrific, Green Lantern alebo Hawkgirl, tak som bol taký, že OK, že dobre, máme tu nejaké postavy, máme tu nejakých meta ľudí, ale chcel by som trošku vedieť viac. Čiže by som viac ocenil nejaké hĺbšie spracovanie jednotlivých tých myšlienok, napríklad o Metropolise alebo o tých jednotlivých postavách, ktoré som teraz vymenoval, aby sa s nimi viac nacítil. Áno, som si dať nejaké callbacky v rámci dialogov, ale je to stále niečo, že ja som toho názoru, že radšej mi to ukáž, ako mi to máš povedať. Čiže napríklad, ak predstavovali Justice Gang, teda to sú vlastne táto trojica postav, čo som povedal, tak to mohli čo využívali aj dosť často ako keby televízor a nejaké televízne programy, tak to mali predstaviť, že OK, Justice Gang prišiel na scénu, ak si ich nepoznáte, tak tu ich máte. Nejaké predstavenie pre niekoho, kto není ten lorehead.
Ale aj keď postavy neboli pre mňa dostatočne predstavené, tak herci, ktorých stvárňovali, to zahrali úžasne. Green Lantern, Nathan Fillion, to... Ja som myslel, že to bude nejaký trtko, ale z každej scéne, čo bol, tak bol taký ten, že OK, vtipálek, ale pohodička. Taktiež Mr. Terrific. Kámo, tiež každú scénu, čo mal nejakú akčnú, alebo sa tam len zobrazil a povedal nejaký menší hlod, bol som z toho zožratý. A Lex Luthor, kámo, on zahrá profesionálne hejtera. Type, keby bol šport v hejtovaní, alebo celkovo nenávidenie nejakej osoby, alebo teda vlastne viac osôb, tak on by vyhral prvé miesto. To, ako to nám zahral, to, ako má auru celý čas Lex, je... Fakt reálne neskutočne dorušil a takto má byť, takto má vyzerať villain. Ešte by som rýchlo spomenul Krypta. Krypto je skvelý prírastok do rodiny Supermana, alebo ako by som to nazval. Je urobený veľmi vtipne, veľmi svižne a v každej scéne, ktorej je, dáva zmysel. A ak by som vám povedal, že existuje štenia, ktoré má super schopnosti, tak asi presne takto by sa správalo, pokiaľ by bolo nevychované ako Krypto v tomto filme naozaj je. Ale taktiež nemôžem zabudnúť na hlavnú postavu Supermana Davida Corensweta, dúfam, že to hovorím správne. To je Superman. Fakt. Keď prišiel na scénu, tak ako ho ľudia majú radi, ako s ním komunikovali, že prišiel niekde na nejaké boisko a dobehli k ním decká. Fakt, on je ten Superman, ktorý má roznášať tú nádej, tú radosť, že keď ho niekto uvidí, tak sa z toho teší a nebojí sa ho. Samozrejme, áno, má hejterov, aj v tomto filme má hejterov, ale No a tak vlastne prišla k životu Gunnová vízia. Za mňa je tento film veľmi dobrý, veľmi kvalitný, ale aj tak stále mi to príde, ako by to bolo best of toho, čo Gunn ponúkol. Až pri veľa scén prišlo podobných z Guardians 2. Neviem, či to je môj osobný problém, ale fakt, napríklad bojová scéna Mr. Terrifica je Yondu, Sheep, potom Lex a roboti sú proste iba tí zlatí ľudia v stíhačkách. Final bitka mi prišla ako final bitka v Guardians 2 a posolstvo rodičov je niečo, čo robil Ego v Guardians 2. Že fakt mi to prišlo, že trošku si ako keby tých Guardianov, aspoň mne to tak osobne došlo, že si ich trošku tak vykradol, ale v podstate mi to vadilo asi iba keď som si to nejako všimol a povedal som si OK, je to stále veľmi dobré. No a tu nastáva ten problém. Práve to, čo som spomínal na začiatku, backlash na sociálnych sieťach. V zahraničí je teraz taký trend, že ak sa vám náhodou páčil Superman film, tak si zaplatený Jamesom Gunnom a Warner Bros. Lebo reálne ten najlepší Superman je ten od Zacka Snydera. Ak máte iný názor, tak s***te. Samozrejme sú tu extremistickí fanúšici Snydera, ale sú tu extrémy aj na Gunnovej strane. Ja si myslím, že toto strašne podrieva to, čím sa snaží byť Superman celkovo a možno aj ten Superman film, že takýto rozpor kvôli takej postave a hlavne za mňa veľmi solidnému filmu, tak prečo by sa takto rozhádzali? Hlavne veľa ľudí si myslí, že keď tento Gunnov počin pohorí, tak oni dostanú naspäť Zacka Snydera, alebo ja neviem, nejaký temnejšie DCčko. Ale ak toto pohorí, ak to teraz skape, tak je šanca, že na nejakú dlhšiu dobu už nedostaneme žiadne filmy. Lebo Suicide Squad od Gunna, OK, solidný film, prepadak finančne. Teraz, ak bude ďalší prepadak finančne, tak pravdepodobne sa môžeme rozlúčiť nejakými filmami a môžeme sledovať Batmanov svet, ktorý je úžasný. Ja milujem Batmana od Reevesa. Ale to je všetko, potom si môžeme pozerať animáky a Peacemakera. A keď som to už načal, tak to, čo ľudia porovnávajú Snyder vs. Gunn, tak podľa mňa Gunn vyhráva v každom smere, okrem toho feelingu. Neviem prečo, ale mne prišla Snyderov Man of Steel lepšie natočený. Neviem, mal taký osobitý film, takú, ako keby doručil trošku inak ten art. Chápeš, keď sa pozrieš na Supermana, toho nového, tak vyzerá skoro každá komiksovka. Ale ten Man of Steel mal niečo ako keby trošku viac do seba. A nepovedzte mi, že bol dospelý. Proste mal iné ľudko nastavené, iný filter, alebo sa to točilo inou kamerou, chápeš? Celkom nechápem, prečo sa voči tomu takto ľudia ohradzujú, však máte si tie filmy učiť, nie sa kvôli tomu hádať a prijať niekomu smrť na sociálnych sieťach, ale takto. Ak ste videli hociaký trailer Supermana a máte z toho dobrý pocit, tak ten film vám to v tých kinách doručí. Reálne vám to doručí. Čo mi najviac vadí, je tá predvídateľnosť scén, alebo neviem, či to je predvídateľnosť, alebo tá podobnosť scén s Guardianmi 2. Potom to, že sa možno trošku na môj kus veľa žartuje a veľa tých jokov podľa mňa nedošlo, ako keby, že OK, také klišoidné, hej, ale inak som spokojný.
Inak som veľmi rád a dúfam, že budú mať finančný úspech. A osobne si myslím, že DC je v teraz v dobrých rukách, že je vlastne v rukách Jamesa Gunna. A neviem sa dočkať, čo bude ďalšie. Má prísť teraz Peacemaker druhá sezóna, na to som veľmi zvedavý, ako to prepoja s filmom Supermana. Dajte mi to, ja to chcem byť viac do toho supermanského sveta, do toho DC sveta. Dajte mi to, strieľajte to do mňa, prosím. Ale dajte mi vedieť vy, idete na film, ste Zack Snyder fanúšik, alebo idete na Gunnovú stranu, dajte mi vedieť v komentároch a vidíme sa na budúce. Čaute.